konzervované. Tak, a ideme sa namazať vraj. Áno, nám sľúbili, že konečne sa dozvieme rozdiel medzi krémom a krémom. Aký je rozdiel, ale nie sú to krémy ako krém. Však. Ľudmila Kurucová Ondrejková je naša hostka. Dobré ráno. Môžem? Dobré ráno, áno. Dobré ránko. Toto je bio? Veľmi bio. Čiže obyčajná a biokozmetika, hej? Ako my sme v tomto laici, hej? Lebo nám to kúpia, máme to, krémujú nás, alebo nútia nás samých. Ako to môžeme my rozpoznať, aby sme boli za múdrych? Čo s tým mám urobiť? Toto môžem. To si môžeš natrieť tu trebárs na ruku. Je to krém na opaľovanie. Obyčajne sa dáva na vlhkú pokožku. Alebo biokozmetika neobsahuje napríklad silikóny, ktoré vlastne tak zvláčňujú krém a on sa tak jednoducho natiera. Tak vtedy sa používa voda. A toto je základný rozdiel, hej, že silikóny sú preč. Nie len silikóny, ale aj iné syntetické vlastne látky, ktoré sú v podstate pomocné a ostávajú na povrchu pokožky. Takže základ, ako rozpoznáte rozdiel medzi biokozmetikou a nebiokozmetikou je, že sa naučíte čítať zloženie. Ja som mal pocit, že tento je len tmavší, že to nie je... že všetky bio budú také viac do zelená, alebo tmavšia a všetká tá chémia, že to sú všetky tie biele. To sa asi mýlim teraz. Bioprípravky záleží od zloženia. Niektoré sú úplne zelené. Jedna magistra povedala, že má chuť to zjesť, keď to videla. Iný je hnedý. Sú aj biele, žltšie. Záleží to od tých rastlín, ktoré sú v tom použité, a od tých prírodných farbí. Čiže nemusím sa, a nemal by som sa zľaknúť toho, že tá farba je iná, ako som zvyknutý, však? Vôbec sa toho netreba ľakať, ale treba si na to zvyknúť, že aj vôňa je iná a aj farba je iná. V čom je vôňa iná? Ako to... My to máme jasné, len teraz tým televíznym divákom tú vôňu by sme mali nejako popísať rozdiel. Napríklad vlastne moja taká prvá skúsenosť s biokozmetikou bola, že som bola veľmi prekvapená vlastne tou vôňou. Niektorí to skôr označia, že im to... proste sú zvyknutí na iné vône, syntetické, a toto im ako keby nevonia. A potrebujú si zvyknúť. Čiže treba aj trošku zvyku na to. Určite. Je to taká vôňa, ako keď vstúpite do masážneho salóna napríklad. Tam vlastne používajú takéto prírodné olejčeky na masáže. Tak je to niečo podobné. Ale spomínali ste, že treba sa hlavne naučiť čítať. To znamená, že asi nie je bio ako bio. A že možno aj medzi tým sú nejaké rozdiely. My sme si pripravili tabulu a na tú tabulu by sme mohli postupne začať asi písať tie rozdiely. Takže keď môžeme poprosiť. A my zatiaľ vybalíme nejakú ďalšiu tému a potom sa k tej tabuli vrátime aj s tými rozdielmi, keď môžeme sa takto dohodnúť s vami, televízni diváci. Tak, aj napriek tomu, že dnes teda oslavujete meniny, nie? Všetko najlepšie, idete k tabuli odpovedať a budete teda nám písať tie rozdiely, dobre? Super, pripomeniem si zlaté školské časy. Tak, výborne, žiackú knižku máte teda. Ešte telefonujte a sledujte, ak chcete vedieť, ako to funguje s kozmetikou, lebo sme začali hľadať rozdiely medzi tou bio a klasickou kozmetikou. Ľudmilka je našim hosťom. Dobré ráno. Dobré ráno. Ránko. No v podstate ide aj o to, že my sme dvaja, ktorí asi by vyzerali takto, čo sa týka výberu kozmetiky. Či? V podstate, či motorový olej, alebo je to masné. Nie, my by sme to ako nezvládli, ale s vašou pomocou asi áno. Takže ako k tomu pristupovať? Tak v prvom rade sa treba teda pozerať na to zloženie, ako sme už vraveli predtým. A treba sledovať podiel biozložiek. Na biokozmetike výrobcovia uvádzajú vlastne tak, poďme k tabuli si ukázať. Koľko biozložiek z celého obsahu vlastne obsahuje výrobok. A nie je jedno, či je vo výrobku 20% biozložky alebo 95% a viac. Biozložka znamená, že to sú naozaj tie dobré prírodné rastlinky a extrakty z nich, takže na to si dať pozor. A to je asi rozdiel medzi bio a bio. Že nie je bio krém ako bio. Podiel biozložiek, to množstvo. Lebo prírodná kozmetika obsahuje vlastne rastlinky a produkty poľnohospodárstva, ale nie všetky musia byť z bio poľnohospodárstva alebo z certifikovaných ekofariem. Dobre. Máme taký postup, že čo chcem riešiť, aký mám problém, asi iná charakteristika pleti znamená, že je iný druh ošetrenia? Presne tak, je to veľmi dôležité, aký mám problém na pleti a aký mám typ pleti. Podľa toho si treba vyberať prípravok, obzvlášť pri prírodnej alebo biokozmetike, pretože keď mám masnú pleť a použijem prípravok na suchú pleť alebo na pleť, ktorá potrebuje premastiť, tak nedosiahnem zníženie mastenia pleti. Ale to je asi také všeobecné pravidlo. Je to všeobecné, ale obzvlášť pri tejto biokozmetike si treba na to dávať pozor. A znamená biokozmetika aj nejaké riziko?
Biokozmetika... No nedá sa jesť, nie? Áno, bolo by asi hlúpe. žalúdok. Tak nie, len skôr myslím na to, že je vek alergií, ako mnohí sú alergickí na čokoľvek. A či sa nemôže stať, že práve možno tam bude nejaká zložka práve tá bio, čo mi vyvolá červeň v tvári. Nejakú reakciu. No. Práve tá kozmetika, ktorá používa pomocné prídavné látky, tie obyčajne zvyknú vyvolávať rôzne problémy. Môže, nemusí to tak byť. U biokozmetiky je toto minimalizované, takže je tu skôr je to o minimalizácii tých rizik. Jasné. Dobre, tak sme sa opäť niečo naučili. Ja keď sa pozerám na Ľudmilu, tak všetko najlepšie k meninám želáme. Ďakujem veľmi pekne. Tak, veľmi pekne ďakujem. A